Vedľa Nitry stojí opustený dom. Vraj to bol kedysi sirotinec. Ale miestni mu hovoria inak. Dom zlých detí. V 40. rokoch tam žili deti, ktoré nikto nechcel. Bez mena, bez rodiny, len ticho a chlad. V noci ich bolo počuť plakať. A niekedy šepkať cudzím jazykom. Deti mizli. Ráno zostali len odtlačky malých krvavých rúk na stene. Raz zmizli všetky. V jeden jediný večer. Budovu zamkli. Zamurovali. Ale temnota v nej ostala. V 90. rokoch tam vošla partia tínedžerov. Chceli nakrútiť dokument. Smiali sa. Robili si srandu. Až kým nevošli do pivnice. Na zázname bolo počuť. Počuješ to? Ako keby niekto plakal. Potom prišla tma. Ticho. A potom hlasné spievanie uspávanky. Detský hlas. Kamera sa našla o 3 dní. Zničená. Na objektíve malé krvavé odtlačky prstov. Nikto z nich sa nikdy nevrátil. Nikdy nevstupuj do domu zlých detí, lebo tie deti už nie sú len deti.